Po letnej prestávke pokračovalo aj v našom priamom prenose ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva v Holíči. Na rokovaní bolo prítomných 14 poslancov z 15. Poslanci v programe odsúhlasili uskutočnenie 5. až 7. zmeny rozpočtu. Zo zvýšených príjmov a znížených výdavkov bude napríklad financované vyčistenie časti Hurbanovej ulice vo výške 2500 eur, cyklotrasa Holíč-Skalica vo výške 4200 eur či vypracovanie úpravy projektovej dokumentácie na výstavbu Envirocentra v sume 10512 eur. Medzi body programu patril aj návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za rozvoj na budúci rok. Po novom sa zvýšia sadzby pri všetkých stavbách 10 eur na 15 eur za každý aj začatý meter štvorcový nad 60 metrov štvorcových stavby. Tieto prostriedky sa kumulujú na extra účte viazanom, z ktorého sa dajú v meste alebo v obci investične riešiť aktivity tej vyššej občianskej vybavenosti. U nás v Holíči sa tento poplatok momentálne premietol do neoprávnených nákladov, ktoré sú spojené s grantom výstavby ďalšieho pavilóna škôlky na ulici Lúčky a 77 tisíc z toho nakumulovaného 92 tisíc za ostatné 3 roky sa investuje do týchto neoprávnených nákladov, do pavilónu, ktorého hodnota a rozpočet je okolo 950 tisíc, ale musíme rozobrať tú situáciu, že aj v prípade navýšenia, povedzme, pri tých daní za nehnuteľnosti, aby ten rozdiel toho navýšenia bol aj nejak zmysluplne investovaný. Ja osobne toto vidím, že by sme ten rozdiel mohli investovať do chodníkovej infraštruktúry. Čo sa týka odpadov, tie príkazy a nariadenia, napríklad, či už to bol kedysi ten kuchynský odpad, dneska musí byť úprava biologicko-mechanická, akéhokoľvek odpadu, než bude uložený na skládku. Takže tieto finančné prostriedky, teraz máme ten poplatok na osobu 40 eur na hlavu a rok. Po výpočtoch vychádza, že by mal byť až okolo 55-58 eur. Ale samozrejme, to sú len prvotné čísla. Pomerne väčšia rozprava nastala medzi poslancami u schvaľovaní majetkových prevodov, konkrétne pri vyhodnotení obchodnej verejnej súťaže týkajúcej sa zmluvného prevodu pozemku na ulici Márie Terézie. Mesto prijalo ponuku od spoločnosti Mary Holíč za prevod pozemku v sume 58 312 eur aj 50 centov. Pán poslanec Kadlec. Ďakujem za slovo. Ja by som ohľadom predaja pozemku na ulici Márie Terézie. Považujem za dôležité namietať nízku predajnú cenu 12,5 eur za meter štvorcových. Táto predajná cena je podľa mňa neadekvátne nízka aj vzhľadom na bremena inžinierských sietí, ktoré sa na tom pozemku nachádzajú, pretože v súčasnosti sa cena pozemkov v meste Holíč, vhodných teda aj na podnikanie, pohybuje až 10-násobne vyššie. Cenu som namietal aj v minulosti na poslednom zastupiteľstve, keď sme schvaľovali súťažné podmienky. A myslím si, že keďže mesto nie je odkázané na okamžitý predaj tohto pozemku, považujem za dôležité povedať teda ten bod o tej dohode o novácii. Je to skrátka, považujem to za verejné rozkrádanie majetku občanov takto v priamom prenose. A neviem teda, čo motivuje ktorého kolegu hlasovať tak, aby teda sa 8 poslancov rozhodlo hlasovať za takýto návrh. Pán poslanec, zvolil si tvrdé slova, rozkrádanie mestského majetku v priamom prenose, to si vyprosujem. To je až impertinentné. Mali sme k tomu aj samozrejme právnu analýzu, videli ste tam, že jednoducho tam ten záväzok bol a dneska pochybovať o tom, že či bol taký alebo onaký, jednoducho bol. Predajom tohto pozemku samozrejme získame to, že tam budeme mať aj peniaze naviac, ktoré môžeme použiť samozrejme na rozvoj mesta a tým si aj vybavíme dlh, ktorý sme v minulosti mali. Vďaka vtedajšej spoločnosti Metálko sme mohli urobiť zokruhovanie na štvrti Márie Terézie, ktoré keď by tam doteraz nebolo, tak proste tam by bola s prepáčením dopravná Sodoma Gomora. Nebolo to jednoduché, lebo sme prechádzali tým obchvatom
malým alebo tým zokruhovaním aj cez pozemky tejto spomínanej spoločnosti. No a museli sme prísť s nimi do rokovania, aby sa ten obchvat dal urobiť. Myslím si, že celý ten proces transparentnejšie ani prebehnúť nemohol, keďže boli dohody a bolo to hodné toho osobitného zreteľa. Rešpektovali sme nakoniec rozhodnutie poslancov a urobila sa a schválila obchodná verejná súťaž, do ktorej sa mohol prihlásiť ktorýkoľvek záujemca. Boli zadefinované a poslaneckým zborom v meste Holič schválené kritéria a podmienky a za tých tá verejná obchodná súťaž prebehla. Myslel som, že aj spomínaný pán poslanec, lebo robí v podobnom segmente, majú jakúsi destilérku a podobne, že sa prihlási a neprihlásili sa. Takže neviem, komu o čo ide, že či ide ozaj o veci verejné alebo o politiku. To je všetko, čo môžem k tomuto povedať. V diskusii ešte zazneli príspevky o novom zákone parkovania na chodníku a s tým súvisiace výnimky v meste či otázky o výstavbe optickej siete na ulici Alexandra Dubčeka. Potom primátor ukončil takmer dvojhodinové rokovanie. Na záver ešte pripomíname, že toto a ďalšie záznamy zo zasadnutí mestského zastupiteľstva v Holíči sú dostupné na našom YouTube kanáli CSRTV Live.